Dobre, ideme na to. Počkej. Natáčaš? Ešte si dám krúg vody. Daj si. No čo je? A nechcete, aby som sa furt do kamery kúkal, či? Ne, práve že úplne, že kam chceš proste, že to kamery vôbec ne. Servus! Priatelia, po milión rokoch vás vítame, po vlastne letnej pauze vás vítame pri ďalšom dieli talk show Servus Rizzo Slovenské a dneska tu mám jedného neobľúbeného učiteľa Ludo Kollmann. Ahojte priatelia, som veľmi rád, že som mohol prijať toto pozvanie do tejto zaujímavej talk show. Pre ľudí, ktorí pravdepodobne nevedia, čo je to internet, sa môžeš predstaviť, že kto si, čo si. Takže, jak som už povedal, som Ludo Kollmann a bol som známy na internete, respektíve ešte tam máme nejaké videá, ale ináč som úplne obyčajný chalan, ktorý teraz začína štúdium. Dobre, takže tvoje meno je známe, už možno ako ľudia videli taký malý easter egg z úvodu teda, že tvoje meno je známe podľa mňa najviac Dano Drevo a Shy Chickens, teda také dve internetové mega veci a že aký podiel si mal ty na Danovi Drevovi? No na Danovi Drevovi som mal taký podiel, že som bol jeden z dublerov, ale málo kto to vie, ja som napríklad na tej prvej časti, že Dano Dreva tajomná komnata, som sa vôbec nepodielal, respektíve, no ne, vôbec som sa tam nepodielal. A potom až pri turnaji Mekyho Žbírku som začal aktívne pracovať na tomto, ale bol som skôr jeden z takých vedľajších dublerov, lebo tak hlavný dubler tam bol len jeden, to bol Peťo, ktorý proste odmakal väčšinu tej roboty a my sme boli takí, čo sme mu niekedy vsunuli nejaký náš nápad, keď on sa nevedel niekedy pohnúť, alebo sme mu pomáhali, keď sme mali čas. Ale čo sa týka proste čisto tej dublerskej práce, tak najviac tých postav daboval práve Peťo a my sme mali tak menej všetci ostatní. A taká nejaká najzaujímavejšia historka z nakrúcania dabovania Dana Dreva, lebo však toho veľa strašne. Vieš čo, tak vždy sme sa pri tom zasmiali, proste boli aj ťažké momenty, aj jednoduché momenty. Vieš, niekedy sme nevedeli nájsť nejaké slovíčko alebo nejakú dobrú myšlienku strašne dlho a boli sme jak trosky zhrabení pod lampou a strašne sme sa trápili v depresiách, vieš. Ale väčšinou to bolo také, že skôr také úsmevné príhody, že sme sa zabávali, alebo dosť často sme vymýšľali niečo, keď sme šli spolu s vlakom z Brna do Bratislavy, keďže sme všetci študovali v Brne a všetci bývame v Bratislave, tak proste vo vlaku sme vymýšľali. Sem tam sa stalo, že pri nás sedel nejaký úplne random spolusediaci, sa na nás iba kúkal, že chalani, vám to musí dobre čo tu vymýšľate, ale neviem, no tak konkrétnu situáciu si vôbec nespomínam. A teda ďalší projekt Shy Chickens, tak to musel zvýšiť proste hype o 1,300%, lebo bolo to niečo asi najnovšia, najinovatívnejšia vec na slovenskej scéne YouTubeovej. Je nejaký taký hĺbší príbeh za tým všetkým Shy Chickens, alebo ste si len povedali, že poďme robiť pranky? Vieš čo, tunak, ak sa asi teda teraz tak troška pochválim, že toto všetko bola moja myšlienka. Ja som si tak jedno leto proste furt kúkal americký YouTube a hrozne sa mi ľúbilo, aké veci robili práve títo prankery, že si robili tak srandu z ľudí a som si tak povedal, že toto je nejaká vec, ktorú na Slovensku nikto nerobí. Tak som oslovil pár kamarátov, samozrejme medzi prvými aj Peťa Populhára, keďže je to môj spolužiak a asi jeden z najlepších kamarátov a vedel som, že ho by niečo takéto bavilo. Tak sme si proste povedali, že prečo nie a vyskúšali sme to, no. A natočili sme video 50 zlých baliacich hlášok, ktoré malo mega hype, že naše prvé video vlastne bolo na titulke Nového času, čo sa podľa mňa nepodarilo žiadnemu inému youtuberovi. A koľko to má teraz videní? Ja som si to nepozeral. Možno 600 000, neviem presne. Akože máme už aj úspešnejšie video, čo sa týka zhliadnutia, ale to preto, že to bolo po anglicky. No, hej, dneska som si to pozeral, to je to, že ponúkate za 1000 sex, či za koľko? Áno, za 1000 eur, alebo 30 000 českých. To celkom top. A teda ako vznikali tam tie nápady, že ten nejaký už konkrétny prank? Dosť veľa tých nápadov bolo takých, že sme ich akože prevzali zo zahraničia, ale snažili sme sa do toho spraviť niečo vlastné, vložiť do toho tak akože seba samých a potom sme mali aj také, čo sme si vymysleli úplne sami. Ale
akože boli sme inšpirovaní hlavne tým zahraničím, ale nevidím na tom nič zlé, lebo na Slovensku to nikto nerobil, na Slovensku boli iné reakcie, tak no. Ale tak to je potom asi skôr tej inšpirácii, ako na nejakom copyrighte, to je podľa mňa akože úplne, podľa mňa teda úplne v pohodičke. Už pri tých samotných, keď sa to už točili, tak bola nejaká taká situácia, že proste poserem sa z toho, ja to nedám, alebo že... Vieš čo... Lebo to akože sú to dosť odvážne veci, keď si tak zoberieš, že... Tak, jeden z tých dôvodov, prečo sme aj začali takto, že natáčať tieto videá, bol taký, že sme si chceli posunúť nejakú komfortnú zónu. Vieš, lebo v živote sa nikam neposunieš, keď žiješ v svojej komfortnej zóne a proste si tam a nejak sa nepokúšaš z nej výjsť. My sme mali v tej také obdobie, že sme si s Peťom hovorili, že proste chceli by sme aj viac takto baliť, že nejaké baby, že na ulici a vieš, toto bola nejaká z takých vecí, čo nám akoby rúcala tie lady a také tie zábrany. Takže my sme začali takéto hovadiny robiť a zo začiatku to bolo fakt ťažké, potom už menej, lebo sme si na to zvykli. No boli už aj také natáčania, vieš, sa zobudíš, máš proste ťažký deň, nejak sa na to necítiš a prvá vec, čo sme potrebovali, že šupnúť si 1,5 deci do jednej nohy, druhé do druhej, aby sme mali troška viacej odvahy, ale potom to už išlo. A hlavne, čo strašne pomáha, že sme boli dvaja, vieš, keď to robíš sám, tak si taký, že nemá ťa kto pušnúť, ale keď si s kamarátom, tak sa vyhecujete, lebo nikdy nechceš byť horší ako on. A on niečo spraví a ty sa snažíš ešte prekonať. No preto sú tie videá potom také dobré, no jasné. Vieš, kebyže sa aj niečo stalo také, že nás niekto napadne alebo vyhroti nejakú situáciu, tak to je proste... to priniesie viacej divákov, je to zaujímavejšie to video, vieš. Nikto sa nechce pozerať. Ľudia majú strašne radi škodoradosť a keby sa nám tam niečo stalo, tak nám tam píšu, že aha, tie dve buzny, tak im treba, že robia a potom dostanú. Že to je klasika, no. Jak s tými vecami, to si bol ty alebo Peťo, že ktorý tebe dal do šošoviek Peťo čili papričku, alebo ty jemu, teraz neviem, to za aké video som tiež videl. No, ja som dostal. No, však to bola celkom akože musel byť tiež hype na to. No, na to bol hype, ale ja neviem, či by som to mal povedať, ale už asi môžem, toto je proste jediné video, ktoré sme proste nafejkovali. Reálne to bolo celé dohodnuté. Neviem, že či to tam dáme, alebo nedáme toto. Bolo to tak, vieš, že mega sa začalo dariť Viral Brothers v tej dobe, čo robil na seba tie trápne pomsty, ktoré sú viac fake, jak prsia Zuzi Plačkovej. Ja si myslím, že keby mi to spravil naozaj Peť, tak mu asi to vždy bol taký ten, ktorý má slabší herecký talent z nás dvoch. A vždy, keď ľudia mi toto hovoria, že proste, že tomu videu verili, tak mne to proste hreje pri srdci, že wow, že konečne som aj nejakú rolu. To napálili, ja som si tiež myslel, že to bolo akože... Ale bolo to jediné takéto naše video, čo sme mali dohodnuté. Ako je to teda so Šajštíkens teraz? Lebo videl som teda, na internete dávali video, že koniec, ale ľudia asi, ktorí možno toto pozerajú, nevedia o vás. Koniec je preto, že už na to nemáme obidvaja čas, Peťo sa vybral svojou cestou, ja idem teraz študovať do Kodane, nevieme zosynchronizovať spolu čas. Čiže váš homo relationship? No Peťo si našiel frajerku a... A ty si smutný, ale... Ja... Nebudeme zachádzať do detailov, hej? Naschvál som bol ticho, aby si tam potom dal, vieš, taký ten približovák na hlavu. Tam je mrčky, hej? Hej, že tvoj humor, ale respektíve humor teba a Peťa je proste taký strašne špecifický, že z takého, že by som povedal, že krutý humor to je, že vy z toho viete spraviť takú nadnesenú srandu. A že neboli na toto, že najväčšie hejty, alebo respektíve hejteri. No pozri sa, my od začiatku, čo sme začali robiť videá, tak sme nechceli byť tí friendly youtuberi, ktorí robia videá pre deti, že jaký je život krásny a neviem, proste... Chceli sme to robiť po svojom, vieš. A myslím si, že takí, akí sme boli na videách, tak takí sme aj v reálnom živote. Že nejak sme sa na nič nehrali, no. Založil si, alebo neviem, teda nejaký nový projekt máš, teda Rudo Kolman. Rudo Korman. Korman. Vymenil som Rozalo, chytila ma, vieš, taká strašná múza ma kopla, no. Tak som vymenil Rozalo. No a ten môj projekt je taký mŕtvý projekt, lebo nemám na to toľko času a uvidím, že čo ďalej, čo s tým, akože potom som začal streamovať na Twitchi, tomu tiež sa v poslednej dobe nevenujem toľko, čo by som chcel, ale to ma strašne bavilo, aj som si kúpil nový noťaz kvôli tomu a bolo to fajn, lenže teraz, jak mám posledný mesiac tu na Slovensku, tak sa proste stretávam s ľuďmi, snažím sa
dobehnúť všetko, čo som zameškal predtým, lebo som chodil pol roka do roboty a to bralo strašne veľa času. No ale chcem sa k tomu určite vrátiť, ak na to bude čas a možnosti. Lebo to je taký humor, že čo proste človek ja som to inak fakt, že pred 2 hodinami som si pozeral tie vaše videá, teda ešte som si pripravil otázky. A pozerám si, zrazu prišla ku mne moja mama a ona sa strašne začala smiať, ja som nechápal proste, to je 56-ročná pani, tuším, 56, neviem, teraz sa neuraz mami, ale fakt, že ona prišla, vieš, a bola tam akurát taká otázka, čo som úplne nečakal, že bolo tam, že to má väčšiu dieru v riti a ona sa začala úplne udrbávať proste. My sme si to tam na šepu začali merať a tak, no. Ja si myslím, že náš humor dokáže zabaviť všetky vekové kategórie. Akože, tak bol to primitívny humor, ale v každom z nás sa skrýva trocha nejakej primitivity a vieme sa na tom zasmiať. A čo na to tvoja rodina, na tieto videá? Že teda rodičia, keď sa na to pozrú, alebo tak? Oco to podľa mňa vôbec nekúka, lebo jeho nebavia videá. A mama, tak tá lajkuje tam každé jedno video. To poznám. A bratovi sa to tiež páčilo a tak, no. Aha, takže rodina v pohode. A týmto by sme sa už rozlúčili s dnešnou epizódou Talk Show Servus. Ďakujeme, Ľudo, že si prišiel. Úplne na to. Vám ďakujem, aj pánovi Techhouseovi. Teraz product placement, všetko. Dobre, teraz už sa s vami lúčime a tešíme sa, že budete sledovať ďalšie videjko. Jasné, zanechajte like a šernite to video. Nech sa to spreadovalo, dobre. Servus! Takýto? Takú ti ja môžem len závidieť, vieš.